Dobre, takže ja vám predstavím mojich hostí. Ideme hneď in medias res. Takže po mojej ľavej strane je pán profesor Robert Redhammer, ktorý je šéfom Slovenskej technickej univerzity, ktorá plodí strašne veľa technologických nápadov a bude nám o nich rozprávať. Takže poprosím potlesk. Robert, ďakujem, že si prišiel. Ďalší človek po mojej ľavici je Filip Hráček z spoločnosti Google. Prišiel z Čiech, to znamená, že máme zabezpečený aj preklad a bude nám rozprávať o tom, ako Google prispieva k tejto internetovej ekonomike a akým spôsobom ešte môže prispieť do budúcnosti. Po mojej pravej strane je chlapec, ktorý ani nevyzerá, ako keby prišiel z tej internetovej ekonomiky, skôr z nejakého maratónu, aj prišiel, o tom tiež môže porozprávať. Volá sa Michal Truban a je šéfom spoločnosti WebSupport, ktorá už dlhé roky motivuje mladých ľudí, aby sa pustili do podnikania, aby zakladali svoje internetové firmy a Mišo, dá sa povedať, že je takým ich idolom. Takže díky, že si prišiel, Mišo. A úplne napravo z mojej strany je chlapec, ktorý sa volá Ivo Debnár. Volám ho chlapec preto, lebo ho poznám strašne dlho. Je to človek, ktorý vytvoril moju prvú e-mailovú adresu, ktorá sa volala, že štefunko@polux.sk, niekde v Banskej Bystrici, v prvej internetovej kaviarni na Slovensku a volala sa, že Ďatelinka. Ivo potom neskôr založil najväčší portál na Slovensku, Zoznam.sk, a potom sa podnevieral v tom internetovom svete veľmi dlhé obdobie, až nakoniec skončil v coworkingovom centre, inkubátore tuto v Bratislave, ktorý sa volá The Spot. Takže mám tu, myslím, že celkom dobré spektrum ľudí od univerzity cez nadnárodnú korporáciu, ďalšiu skoro nadnárodnú korporáciu, ktorá pôsobí v tomto regióne, a Ivana. Ja sa volám Ivan Štefunko, som zo spoločnosti Neurology a snaží sa táto spoločnosť takýchto ľudí integrovať. Takže začneme úplne od nuly. Čo je internetová ekonomika? Čo je internetová ekonomika pre vás? Pravdepodobne internetová ekonomika neexistuje ani ako definícia, či už vo Wikipédii alebo v slovenskej encyklopédii, ale pravdepodobne mali by sme ju tam dať a to je našim cieľom. Takže Ivo, čo je pre teba internetová ekonomika? Pre mňa internetová ekonomika je v podstate ľubovoľná ekonomická činnosť, ľubovoľné podnikanie, ktoré smeruje k nejakému úžitku, prospechu a je realizovaná prostredníctvom internetu ako prostriedku, ktorým sa dá distribuovať čo najďalej k čo najväčšiemu trhu. Takto veľmi zjednodušene a všeobecne. A je ten trh na Slovensku veľký? Pointa internetu a internetovej ekonomiky je práve v tom, že vôbec nie sme obmedzení Slovenskom. Super, to znamená, že vôbec nie sme obmedzení týmito 49 000 kilometrami štvorcovými, ale že môžeme ísť veľmi rýchlo preč, ak vieme trošku po anglicky, alebo keď máme čo exportovať. Je to tak? Presne tak. Tie isté nápady s tým istým úsilím je možné okamžite ponúkať aj v Čechách, v Maďarsku, Poľsku, alebo keď jednoducho máš na gule, tak aj do Ameriky. OK, takže to môžu robiť aj vedci. Niečo vymyslia a pravdepodobne nemusia o tom napísať len do nejakého slovenského článku, ale trošku o tom napíšu niečo po anglicky a už ich každé vygoogluje. Je to tak, Robert? Tak ja neviem, dobrý večer, či dobrý deň. Dobrý deň. Neviem, či vedci sú správni obchodníci. V každom prípade mnohí z nich prídu na rôzne nové riešenia a nové poznatky a potom je otázka, či vieme s tým niečo urobiť. A ten internet v princípe vznikal niekde okolo alebo medzi univerzitami a medzi výskumnými inštitúciami. Posielali sa prvé e-maily, spájali sa počítače, čiže to boli také prvé pilotné siete a aplikácie. A myslím si, že to pokračuje aj teraz, že tiež práve tí vedci, keď majú nejaké nové riešenie alebo chcú niečo overiť, tak sa to overuje na rôznych miestach vo svete. Čiže ten internet sa primárne na to využíva. No a to, čo prináša peniaze, je potom ten obchod, ktorý ide cez internet a ten má naozaj tú pridanú hodnotu, že nie je odkázaný na to fyzické doručovanie a tak ako v tom klasickom priemysle,
keď máte napríklad nábytok, vyrobíte, tak ho fyzicky musíte niekam doručiť a asi ho nebudete doručovať do Austrálie, takže ste lokálne obmedzovaní a v princípe tam, kde sa opracúva hmota, tak tam je to celé komplikovanejšie z tohto pohľadu. Tá virtualita toho internetu je veľká príležitosť pre každých alebo všetkých kreatívnych ľudí. A to si myslím, že je pre Slovensko veľmi dobrá správa. No výborne, akože okrem toho, že nemusíte doročiť nábytok, ale možno keď niekto vymyslí nejaký materiál, nový materiál na nábytok a minimálne ho publikuje a niekto sa o ňom dozvie, tak môže si niekto cez ten internet buď stiahnuť návod, alebo odkúpiť patent. Je to aj takýto spôsob, akým sa môžu univerzity pravdepodobne prejaviť. To znamená, že tá komunikácia medzi univerzitami je oveľa jednoduchšia v internetovej dobe, ako to bolo predtým. To určite áno. Dneska napríklad vedecké výstupy sa publikovali vo vedeckých časopisoch, ktoré sa tlačili. Ale dneska už všetky sú na internete, sú spravované, ak to tak povieme, spoločnosťami, ktoré vlastnia tie servery. A teraz nie len ako železo, počítač, ale celý ten servis s tým. A vlastne všetko je prístupné na internete, akurát musíte zaplatiť. A preto internet je internet, ale internetová ekonomika je zarábanie prostredníctvom internetu. A to nie je len veda, ale to je mnoho aj ďalších aplikácií, takže treba to vhodne spájať a tá kreativita má naozaj otvorené dvere. Výborne. Prejdem z univerzity na človeka, ktorý začal svoje podnikanie na internete na univerzite. Michal, vieš nám trošku vlastne sprostredkovať tú tvoju skúsenosť, že ako vás to napadlo? Na Intráku ste niečo začali kódiť, alebo ako to vlastne všetko vzniklo, to vaše podnikanie na internete a ako to bolo prepojené s univerzitou ako takou? My sme začali ešte na strednej škole, posledný ročník, ale... Na budúce tu zavoláme riaditeľa strednej školy. Chcel som povedať, že aj univerzita nám na Slovensku potom vyšla v ústrety, teda respektive to, čo nám dosť pomohlo, bol na tú dobu... Bola to STU, hej? Áno, študoval som na fejke. Nerad sa tým chválim, ale čo bolo super, bolo... To potom vysvetlím. Čo bolo super, bolo napríklad, že na Intráku sme mali vtedy veľmi dobrý internet oproti štandardu, keďže ja som z Kisúc, takže my sme tam mali iba nejaký dialab a vďaka tomu, že na tom internáte bol veľmi dobrý net, tak nášmu podnikaniu to iba len pomohlo aj našim ako keby vedomostiam a možnostiam toho, aby sme sa ďalej rozvíjali a rozširovali. To znamená, že vlastne keď si začal podnikať teda na tej strednej škole a potom na tej vysokej škole, potreboval si nejaký svoj hardware, alebo teda ešte využívali ste nejaký univerzitný a pán rektor sa prihlásil o nejaké dividendy alebo podiel na firme? Mali sme vlastné počítače, takže v podstate asi čo dodávala univerzita, bol vlastne ten internet, ktorý bol v podstate zadarmo, alebo na tú dobu za veľmi smiešné peniaze voči pomer cena, kvalita toho internetu bola super. Super. Ja som zámerne nechal firmu Google na koniec, lebo je pravda, že dokým tu nebol Google, tak sa strašne ťažko vychádzalo zo slovenského prostredia do zahraničia, lebo nedalo sa za rozumné peniaze inzerovať svoje produkty a nedalo sa veľmi ako keby sa zviditeľniť, aj keď ste boli dobrí. Vy si uvedomujete Google, akým spôsobom ste pomáhli ku takej tej pozitívnej globalizácii v tejto oblasti? No určitě, já doufám, že to tak je. Já jenom bych se vrátil k tomu internetová ekonomika versus neinternetová ekonomika. Teďka ještě má smysl asi rozdělovat internetovou a neinternetovou. Já mám pocit, že do budoucna nemá vůbec smysl říkat internetová ekonomika. Prostě je to ekonomika a v podstatě neexistuje, nedokážu si moc představit jakoukoliv ekonomickou činnost za 10 let, která nebude nějakým způsobem navázána na internet. Že? No, ja ťa trošku preruším, lebo momentálne sme v krajine, sedíme v hlavnom meste krajiny, ktorá si tú internetovú ekonomiku ako tak vôbec nevšíma. Vôbec vlastne tá internetová ekonomika tu funguje napriek tej krajine, nie vďaka nej. To znamená, že neexistujú tu zákony, ktoré by pomáhali vzniku internetových firiem. Nie je tu
napríklad dokonca niečo ako internetová ekonomika sa nespomína v dokumentoch. Proste máme tu elektrotechnický priemysel, automobilový priemysel, tie priemysly veľmi nespolupracujú s internetom ako takým. Takže je to naozaj tak skoro, že príde doba, kedy nebudeme musieť sa deliť medzi internetovou a neinternetovou ekonomikou? A tohle podle mě je klasická exponenciální záležitost, kdy v tuto chvíli jsme někde když se to vyčíslí a když si přečtete nějaký k tomu informace, tak jsme někde na 3,3% slovenské ekonomiky se dá zařadit jakoby pod internetovou ekonomiku, aniž by to bylo nějaký jako přehnaný číslo, ale ještě nedávno to bylo 0 a myslím si, že klidně si můžu jako dovolit trošku číst z křišťálové koule a říct, že prostě za 10 let to bude v podstatě 100%. Jo? Jakoby i ty auta nakonec se budou prodávat na internetu, i to auto bude nakonec na internetu a bude, jako už dneska jezdí auta, že jo, po světě, které jsou online. Takže jakoby chtěl bych se, aby jsme se nesekli na tom, že něco je internetová ekonomika a něco není. A jak správně říkáte, když třeba je něco na internetu, Google to najde, tak to může být pekárna, ale ano, to není asi internetová ekonomika, ale pořád je to něco, co prostě má přidanou hodnotu a co je na internetu. Výborne, takže zhodneme sa tak na takom kompromise, že aj tradičný priemysel by si mal hľadať svoje miesto na internete, aby bol globálnejší, úspešnejší a tak ďalej. Je to tak? Rozhodne. OK. Ivan, skús ešte viac povedať o tom, že čo teraz robíš a akým spôsobom tie spoločnosti, ktoré u teba sú, akým spôsobom sa snažia preraziť vo svete. Ja nadviažem na tú tému, ako sme vlastne teraz rozprávali o tom, že čo vlastne je ekonomika, kde končí obyčajná ekonomika, začína internetová a opačne. To je v podstate aj jedna z vecí, ktorú sa snažíme v spote s tými našimi členmi preberať. V spote to je spot, čo je spot? The Spot je priestor tu na kúsok odtiaľto na námestí SMP, potom sa tam môžete ísť všetci pozrieť v obchodnom dome Dunaj. Je to priestor, kde majú mladí podnikatelia, študenti alebo aj absolventi škôl, ľudia už aj z praxe možnosť prísť, stretnúť sa s inými ďalšími podobne zmýšľajúcimi wannabe podnikateľmi a rozvíjať svoje nápady, začať na nich pracovať prostredníctvom školení, kurzov, tréningov, stretnutí s mentormi, s ľuďmi, ktorí už to dali, ako Mišo alebo ty, Ivo, predebatovať tie svoje problémy, dostať tam nejaký advice, čo sa týka právnych vecí alebo aj ekonomických, daňových. No a vlastne v spote sa im snažíme čo najviac uľahčiť to, aby sa mohli sústrediť na tú svoju robotu, na ten svoj nápad, nestrácať čas pridruženými vecami a v rámci toho svojho nápadu prísť na to, čo na ňom skutočne je to výnimočné, dôležité a čo sa oplatí ako keby posunúť ďalej do sveta, o čo má skutočne svet záujem. Super, to znamená, že aby nestrácali čas nejakými pridruženými vecami, znamená to, že aby si neprešli tým istým trápením, ktoré som si napríklad 10 rokov ja prešiel a vlastne, aby som sa poučil, aby oni sa poučili napríklad z mojich, alebo z Mišových, alebo z rektorových chýb, hej? Presne tak. Takže ja si myslím, že je veľmi dôležité, že sú to také subjekty, ako je The Spot, ktorý vznikol bez štátnej podpory, vznikol z vlastnej vôle niektorých nadšencov. Ja by som bol veľmi spravodlivý, tam hore sú také dve žlté dámy, ktoré sú z coworkingového centra, ktoré sa volá The Connect, ktorý je takým v zásade kamarátským konkurentom Spotu a ja sa snažím vždycky byť veľmi spravodlivý v tomto, to znamená, že myslím, aby sme to úplne zachovali. A podľa mňa sme to aj babi mohli dostať do tohoto. Ja znova prejdem k tej univerzite. Robert, vy máte v rámci univerzity takisto podnikateľský inkubátor, v rámci také štúdie, ktorá robila firma Neology ešte dávnejšie, vlastne z našej analýzy to vyšlo, že je to, nazvime to, na slovenské pomery veľmi dobrý inkubátor v tom čase. A teraz, aký je rozdiel medzi vašim inkubátorom a The Spotom, ak teda si to tam vôbec bol a aké sú rozdiely? Sústrediť sa na iné firmy alebo aké máte s ním plány?
My chceme byť tiež dobrí kamarátsky konkurenti, ale nie, treba povedať, že univerzita nie je primárne určená na to, aby zakladala firmy. Treba to takto povedať. Ale v tom 2004-2004, keď sme trošku sa rozhliadali, tak naozaj zúfalo sme cítili potrebu podporovať mladých, aby išli do podnikania. Takže využili sme isté prostriedky, isté granty, cezhraničná spolupráca, tam boli nejaké povinné cvičenia, tie sme absolvovali. A v princípe dneska na Pionierskej ulici je priestor, ktorý využívajú začínajúci podnikatelia. Do dnešného dňa tam už cez 40 podnikov získalo, teda tých začínajúcich, nejakú podporu a teda išli ďalej. Nie všetky boli úspešné, ale proste nejako sa to pohlo. Okrem toho máme ešte iné schémy podpory podnikania, takže niečo je. Ale to, čo by sme chceli, práve, ak to môžem tak nahlas povedať, vyzvať priateľských konkurentov, aby sme spojili sily a trošku to posunuli ďalej. My máme dosť smelé plány v Mlynskej doline. Tam máme nejaké kapacity, ktoré by teoreticky mohli, kde by sme mohli nájsť tú spoločnú platformu. Treba nájsť potom konkrétne riešenie. A myslím si, že to je najlepšie miesto pre podporu práve internetovej ekonomiky, pretože tam je, ja to tak odhadzujem, asi 3000 mladých študentov a možno aj viacej, ktorí sú vyslovene chcú proste niečo urobiť, nejakú dieru do sveta práve v oblasti informatiky a internet je veľmi dôležitou platformou. Super. To sú proste plány, ktoré strašne rád počujem. S Robertom sa o nich bavíme strašne dlhé obdobie a preto by som sa spýtal Michala, ktorého firma je v Mlynskej doline, že akým spôsobom tým získavaš, keď vlastne vaša firma sídli veľmi blízko Mlynskej doliny a všetkých tých univerzitných kapacít. Ako využívaš ten potenciál tých študentov, ktorí tam chodia a či cítiš nejakú výhodu oproti iným IT firmám, ktorí nie sú v tej Mlynskej doline? Ťažko povedať. Máme viacero ľudí aj z Mlynskej doliny. Tým, že je tam fitka, fejka pri nás, tak naozaj je oveľa ľahšie získať takých absolventov, respektíve študentov, ktorí programujú, ale máme kopec ľudí aj z celej Bratislavy, čiže je to taká menšia výhoda určite, hej. Ale tí šikovní ľudia radi prejdú aj cez celé Slovensko. Máme aj ľudí z východu alebo zo Žilinskej univerzity a podobne, ale... Dobre, ja na sekundu len takú technickú poznámku. Za nami je taký... proste také plátno, kde cez slovenský startup sly.do môžete veľmi jednoducho klásť otázky na tento panel a ja sa nimi budem minimálne inšpirovať. A niektoré som už vlastne povedal a možno jednu takú vec, že v rámci tohto týždňa existuje aj globálny týždeň Google for Entrepreneurs, hej? A ja by som sa chcel spýtať, že či je nejaké vekové obmedzenie pre Google, že s akými, nazvime to, nápadmi sa zaoberáte. Či už sa zaoberáte s nápadmi, ktoré prichádzajú zo stredných škôl, alebo čakáte na tých, čo už skončia vysokú školu, lebo ja poznám ľudí, ktorí na Slovensku financujú len takých ľudí, ktorí skončili vysokú školu a už sú, povedzme, ako keby doštudovaní. Je to vzdelanie a to úroveň toho vzdelania až tak dôležité na to, aby sa založila firma? Já myslím, že vzdělání je důležitý. Nemyslím si, že nutně, nejsem si upřímně řečeno jistý, jestli Google for Entrepreneurs má nějaký věkový omezení, ale taky je třeba si uvědomit, že Google for Entrepreneurs není inkubátor, ani to není někdo, kdo by investoval do těch startupů, ale je to nějaká snaha prostě podporovat to startupové hnutí jako jinými způsoby, než tím, že bychom rovnou do něčeho investovali. Ono to investování, myslím si, že na to jsou lepší lidi než je Google a co se týče jakoby nápadů jako takových, s tím se potkávám docela často, že někdo přijde za Googlem a řekne, že má nápad a že nám ho neřekne, protože je moc dobrý ten nápad a my bychom mu ho ukradli, ale že bych potřeboval, aby to Google jako zrealizoval. A právě proto je potřeba mít akce, jako jsou tyhle, kde by si lidi uvědomí, že je lepší založit tu firmu,
a prostě ne jít za Googlem, aby implementoval váš nápad, ale implementovat ho sami a vydělat na tom a ideálne proste nás zašlapať do země. Hej, pravdepodobne je to tak, že až vtedy, keď vás už niekto šlape do zeme, napríklad ako YouTube alebo Waze, až vtedy tú firmu kúpite. To znamená, že musí mať minimálne 100 milióny užívateľov, aby vás to začalo zaujímať. Ne, nutně. Stačí, aby to bylo opravdu zajímavý startup, který se ale jakoby sám sebe zvalidoval tím, že má uživatele a má zakázky a tak dál, ale ne nutně, nemusí to být nic velkého. A rozhodně si myslím, že je lepší jako být koupený někdy později a ne, aby jenom jakoby někdo implementoval, ať už je to Google nebo Microsoft nebo někdo jiný, aby implementoval nápad. Nápady jsou jakoby zdarma, mnohem horší je ta implementace. Áno, s tým mám také isté skúsenosti, že niekto príde s nápadom, chce ho predať, chce si ďalej robiť vo svojej banke za 2000 eur a nerozvíjať ho, hej, že je strašne dôležité pracovať na tom nápade, urobiť ho reálnym, predať ho minimálne prvý, druhý, 10. krát, až potom vlastne sa nápad stáva reálnym. Ivo, pripravuj sa na jednu otázku. Ktoré sú firmy vo vašom priestore, ktoré majú globálny potenciál, ale spýtam sa Roberta, ja poznám minimálne 10, ak nie 20 úspešných slovenských firiem, kde tí ľudia, ktorí boli úspešní a tie firmy boli úspešné, sú absolventami STU. Nie je ti tak trošku ľúto, že to tam nemajú niekde v pečiatke, že oni stadiaľ prišli? Akým spôsobom tí ľudia vôbec komunikujú s vami? Sa vracajú na tú STU? Dávajú vám ťažké prachy z toho, čo zarobili? Alebo ešte to nie je také úplne jasné, ten váš vzťah? Ja pevne verím, že sa dožijem času, kedy naši absolventi budú prinášať, no nechcem povedať 10% platu svojho, ale aspoň niečo späť na školu. Samozrejme, my máme trošku inú kultúru tu v tejto zemepisnej šírke, ako dajme tomu v Spojených štátoch, kde je to taká nejaká vlastnosť alebo kulturálna záležitosť. Bežne tam vidíte aj veľké budovy, ktoré sú postavené práve absolventami, ale to nie sú absolventi 5 rokov po skončení, ale väčšinou už tak neskôr. Je to dané aj daňovou politikou, aj rôznymi inými vecami. A ja pevne verím, že sa nám podarí. To, čo vlastne teraz momentálne robíme vo vzťahu k absolventom, je, že sme zriadili portál Absolventi STU.sk, ktorý skúšobne sme spustili niekedy na jar tohto roku a už má 30 000 návštevníkov, takže je to cesta, ktorou tá komunikácia je bohatšia. Je to internetová cesta medzi nami a to je asi ten spôsob. Zatiaľ teda nás teší, že tak veľa firiem poznáš, ktoré založili naši absolventi. Ja som len tak teraz pozeral nedávno, Trend vyhlasuje top manažérov veľkých a polovica z nich je, skoro polovica z nich je od nás, absolventov, teda neviem. Asi je to dobrá známka. Zatiaľ sa to finančne veľmi neprejavuje a musíme čeliť každoročne teda finančným tým otázkam a hľadať tie zdroje. Ale ja som pevne presvedčený, že tie spoločné projekty, ktoré sa nám podarí naštartovať práve v spolupráci s absolventami a v oblasti internetovej ekonomiky máme naozaj veľké plány práve v Mlynskej doline aj s veľkými firmami, relatívne veľkými firmami, ktoré na Slovensku pôsobia. No, ale chystáme aj ďalšie, takže ja dúfam, že sa to podarí a že tam vznikne kritická masa a že sa to rozbehne. Ešte ak môžem, ja by som možno k tej predchádzajúcej téme, že či teda internetová ekonomika pre Slovensko je zaujímavá. Keď sa robili, teraz vyhodnocovali kvôli akejsi špecializácii pre budúcnosť a do čoho investovať z výskumu, tak sa zistilo, že teda tá ekonomika slovenská, to sú predovšetkým automobily, ale to všetci vieme. A potom je tam elektrotechnika a potom je tam dlho nič. Dokonca sa objavilo, že hutníctvo kleslo zo 6% na 3%, teda ide dolu. Ale čo bolo veľmi prekvapivé, tak sa zistilo, že kreatívny priemysel je vysoko nad priemerom EÚ. V Bratislave je to 5-násobok. No a teraz otázka je, čo je to kreatívny priemysel. Áno, design, ten je dobrý, aj môžeme vidieť, aj po uliciach občas chodí, aj vieme, že Škodovka, aj možno Volkswagen
ťaží z absolventov škôl v dizajne, ale to je predovšetkým programovanie, teda IT služby. A keď sa potom pozrelo na export služieb zo Slovenska, tak asi 10 rokov je trvalý nárast podielu exportu počítačových služieb do sveta. A dneska počítačové služby spolu s biznis službami stvoria asi tretinu celého exportu služieb zo Slovenskej republiky, čo je už veľmi zaujímavý aj vývozný artikel a zaujímavý samozrejme hlavne preto, že nepotrebuje suroviny, nepotrebuje energie, je to čistý predaj rozumu. A ak dovolíš, ja si teraz ohrejem polievočku. Je to výsledok dlhoročnej práce, výstupov univerzít slovenských, pretože to sú práve ľudia, ktorí absolvovali univerzity, či už v Bratislave, aj v Žiline, Košiciach a dneska pôsobia práve v tomto segmente, v ktorom pracuje asi 40 000 ľudí. Takže to je ukážka toho, že slovenské školy nie sú také zlé, keď dokázali baviť istými zručnosťami a vedomosťami ľudí, ktorí tak vytrvalo kreujú nový priemysel na Slovensku. Ďakujem. Chápem, že si z univerzitného prostredia, že reprezentuješ jednu z tých lepších slovenských škôl, ale zase neuspíme sa na Vavrínoch, lebo ako treba niečo pravdepodobne aj s tým školstvom spraviť a už od útleho detstva až po univerzity, ale pravdepodobne univerzity ešte sú na tom lepšie. Takže Ivo, poďme na to. Tie vaše Googly a Wazy a neviem aké iné firmy. Nemusíš menovať firmy, aby sa tam nerozbehli všetci tí investori. Tuto je to nedaleko, je to o 5 budov ďalej. Ale skús povedať približne, že aké firmy čo robia, či majú globálny potenciál, či to majú super týmy, alebo či sú to skôr takí flákači. Daj. No tak samozrejme to nemôžu byť v žiadnom prípade flákači, keďže jednoducho musia na seba vo finále nakoniec zarobiť, takže musia sa snažiť a makať. A čo je také spoločné pre viacero projektov, ktoré z môjho pohľadu vyzerajú nádejne, je, že sa nesnažia priamo pristupovať na ten zákaznícky trh, na tých koncových používateľov, ale že sa sústredia skôr na služby, ktoré sú pre firmy. Drobné firmy, stredné firmy. A v tomto smere to aj my vnímame, že je tam možno, že trošku väčšia šanca, ako poznať mentalitu Číňanov alebo Američanov, kde sme predsa len trošku vzdialení, tak predsa len tie firmy sa správajú trošku štandardnejšie a podobnejšie aj tu. Takže sú to služby z pohľadu extrakcie dát z účtovných dokladov, sú to služby na efektívnejšie príjmanie ľudí do zamestnania, sú to jedna z takých veľmi zaujímavých firiem sa venuje napríklad riadeniu farm prostredníctvom cloudových hostovaných služieb. Takže sú to rôzne firmy, ktoré sa snažia presadiť. A čo im chýba podľa teba najviac? Ako ja mám sám pre seba odpoveď a určite ho aj prezradím, lebo neviem udržať tajomstvo, ale podľa teba čo tým firmám najviac chýba? No vybrať to najviac, ako dá sa na to pozrieť viacerých uhlov. Na jednej strane podľa mňa niekedy príliš dlho sa venujú sami sebe a nie reálne tým zákazníkom, pre ktorých to nakoniec robia. Potom prenesene sa dá povedať, že každému tomu tímu by sa určite zišlo viac a šikovnejších ľudí, ktorí robia tú exekúciu. To je vždy, aby to mohlo ísť rýchlejšie. No, ale ak by si mohli dovoliť viac tých ľudí, keby ich tak veľa existovalo, no tak na tom možno 3. mieste sú to prípadne peniaze. OK, takže schopnosť realizovať projekt, ľudia a peniaze. OK. Ja si myslím, že to poradie môže byť aj iné, lebo keď máš peniaze, môžeš kúpiť ľudí a tak ďalej. A moja odpoveď na to je, že doteraz sa finančne akože nenašli nástroje, ako podporovať takéto startupy, ako to bolo v iných krajinách. Hej? A to je možno vec, ktorou sa organizácia SAPI, teda Slovenská organizácia pre internetovú ekonomiku, dosť snaží a zaoberá. Ešte aby som zhrnul, keďže tu nemám nejakého úplne oficiálneho reprezentanta tej organizácie Slovenská organizácia alebo Asociácia pre internetovú ekonomiku má také 3 hlavné body svojho fungovania a 3 hlavné ciele. Prvý cieľ je ľudské zdroje, teda viac
technického, kreatívneho a ekonomického vzdelávania, lebo to je to, čo nám chýba. My vieme spraviť veľmi dobrý produkt, ale horšie ho predávame a možno ho neurobíme až tak kreatívne, ako možno byť niekto iný. Je to tak? No, alebo skôr častokrát je to také, že robíme to podľa seba, pre seba, ale málo sa dávame záležať na tom, ako reaguje trh, ako reagujú skutoční zákazníci, ako inak by si to tí zákazníci predstavovali. Super. Druhá, ja poviem a hneď ti dám slovo. Druhá vec je taká, že snažíme sa podporovať startupy spôsobom takým, aby tu bolo právne prostredie a možnosti ich financovania, teda financovania ešte v fáze nápadu a nie až vtedy, keď majú príjmy. Lebo keď už majú príjmy, tak už možno ten nápad niekto s peniazmi v iných krajinách zrealizoval oveľa rýchlejšie a oveľa presnejšie. A tretí dôvod, prečo to robíme, chceme prinútiť slovenské firmy, aby v tom momente, ako ich napadne nápad, aby mysleli, ako ho predať aj do zahraničia. Lebo Slovensko je strašne malé a ten trh je niekde inde. Mišo, chcel si niečo povedať? Ja som chcel ešte k tej tvojej otázke, že čo chýba tým firmám. My sme aj s Ivanom boli predtým na káve a sme sa bavili teda, že aké startupy sú tam a čo chýba tým startupom a jedna z tých vecí, a to je aj spojitosť s univerzitou, možno, že tieto startupy, ktoré sú mimo tých univerzít, majú taký problém, že tí investori alebo veľké peniaze idú do takých projektov, ktoré nemajú marketingový problém, ale technologický. Že treba vyriešiť nejaký technologický problém a marketing sa už o nich potrhá. Neviem, poviem príklad teleport. Keby niekto vymyslel teleport, tak netreba nič predávať a podobne ako Google Glass. To je produkt, ktorý je technologický problém, ale marketingovo je každému jasné. A že práve takéto mimo univerzít sa väčšinou robia práve tie problémy, ktoré nie je technologický problém spraviť, naprogramujú za pol roka nejakú stránku, ale je problém marketingový, ako to predať, lebo takých toolov je 1000 plus. Čiže práve na univerzitách sa robia také tie výskumy, ktoré sú technologickejšie, ťažšie, ale keby sa to spravilo, tak už marketingovo to ani nie je až taký problém, ako keby predať, lebo sú to oveľa zaujímavejšie veci a v tomto ja vidím taký najväčší alebo možno budúcnosť tej slovenskej internetovej ekonomiky v tom bližšom prepojení tých univerzít, tých tímov, ktoré robia práve na takýchto zaujímavých veciach, ktoré nie je už problém potom predávať, ale je ich ťažké spraviť. Takže tuto je ten najväčší podľa mňa potenciál. Super. Robert, viem, že to máte lepšie v rámci tých univerzít, ale aj tak nemáš pocit, že v rámci technickej univerzity alebo Slovenskej technickej univerzity vám chýba ekonomické vzdelávanie? Učíte tých vašich absolventov zobchodovať a zmanéžovať a zmarketovať tie ich produkty, ktoré by potenciálne vymysleli, ak sa nezamestnajú v Dell, IBM alebo v tých veľkých firmách? Ja by som tak povedal, že za tých posledných 20 rokov sa to vzdelávanie posunulo zase trošku inde. A dneska má veľký priestor práve projektová forma vzdelávania a práve na tých fakultách, na tých pracoviskách, ktoré sa zaoberajú alebo zameriavajú aj na oblasti, ktoré v internete sa dajú veľmi dobre využiť, tak sú veľmi často, teda súčasťou toho vzdelávania také tie tímové projekty a tá tímová práca a podobne. A tam sa tiež hľadá aj tá aplikačná koncovka, aj ten marketingový nejaký ten model. Takže ja si myslím, že sa to trošku posunulo, je to ďalej. Je pravdou, že to tak vyslovene ekonomicko-manažerské vzdelávanie nie je dominantou, aj keď máme aj také študijné programy, ktoré sa aj tomu venujú, ale nie je to tá dominancia. Vždy v minulosti, treba povedať, a to sme teraz práve analyzovali a máme to jedno z takých interných diskusí, sme mali aj takéto vzdelávania a boli prepletené s tou technickým vzdelaním. A keď potrebujete dotiahnuť technický projekt do konca, tak vlastne sa musíte naučiť aj istým spôsobom manažovať a tá ekonomika k tomu príde. To si viete dobehnúť potom už relatívne rýchlo, pokiaľ tie základné veci idú. Je to výzva. Teraz sme to práve študovali. Napríklad ČVUT Praha nemá osobitné vzdelávanie v ekonomike, ale iné univerzity, napríklad VUT Brno má. Takže to je len keď to oddelíme ekonomické vzdelávanie, ekonomicko-manažerské od toho technického, tak už nemáte človeka, ktorý vidí na obidve strany, aj technické riešenie, aj obchodné. Takže je to trošičku dilema.
Já k tomu jenom dodám, když jsme se tady bavili technické vzdělání versus to biznisové, já si myslím, kdybych to hodně zjednodušil, že to biznisové a taková ta ambice a tak to přijde až po té technické, po tom insightu, po tom vhledu. Jo. Já vždycky, abych to neříkal jenom tak teoreticky, tak vždycky říkám jedno konkrétní startup nebo firmu, která začala v San Francisku a která dělá to samé jako stovky dalších firm v San Francisku a to je taxi aplikace do mobilu. Taxi aplikace do mobilu funguje tak, že vy vytáhnete mobil, kliknete a ono vám to zavolá auto. Že jo? Tahle aplikace se jmenuje Uber, dneska je míle před svou konkurencí a jediný, co udělala, nebo jediný, co já vidím, že udělala jinak, je právě ten technologický vhled. A ten technologický vhled byl v tom, že oni si uvědomili, dobře, my máme data o tom, že odkud lidi chtějí jezdit kam, který dny a v které hodiny. A tak my můžeme nad tím udělat matematický model, můžeme zjistit a predikovat vlastně, kdo bude chtít odkud jet, nebo respektive kolik lidí bude chtít odkud jet. To znamená, vy když používáte tuhle aplikaci a zavoláte si taxíka, tak ten taxík už tam pro vás dojel, protože oni vám ho tam poslali, protože ho jako predikovali dopředu, že tam bude. A v tu chvíli, když jste Uber, tak už skoro to se dělá samo ten marketing, že jo? Lidi prostě je prosí pro to, aby šli do jejich města, aby byli v jejich městě a tak dále, a tak dále. A tohle je jenom příklad za poslední 4 roky, jo? Ale Google takhle vznikl, to nebyla žádná prostě, ty kluci nebyli, co to zakládali, Sergej a Larry, to nebyli žádní biznisoví nadšenci, ani neměli žádný velký ambice vlastně z toho dělat jakoby globální firmu. Ale stalo se to, protože to byla tak dobrá technologie. A já si myslím, že Česká a i Slovenská republika, že tady to vidím, my se často chováme trošku jako kdyby jsme byli Silicon Valley, děláme tady hodně věcí, které už byly předtím udělané a jenom se je trošku snažíme jako opepřit nebo je udělat lokálně a tak, ale s tím nikoho neochromíme a na to jsme moc malí. My na to jakoby, my si to nemůžeme dovolit prostě. My potřebujeme mít tady tyhle startupy, jako je Asset, jako jsou všechny možný technologické startupy, které to dotáhly daleko ve světě a které nezačaly jako marketingová nějaká záležitost, ale které prostě začaly jako velmi specifický technologický problém a jeho řešení. OK, je to názor, ktorý je podľa mňa na dnešnú dobu trošku extrémny v tom zmysle, že nie každý startup môže byť technologicky výnimočný, hej? A možno by ich bolo viacej, samozrejme. Ja stále spomeniem v každej diskusii, ktorej sa zúčastňujem, spomeniem, že Fíni spravili pred niekoľkými rokmi zlúčenie 3 univerzít technickej, dizajnovej a ekonomickej. Dali ich dokopy a každý študent, nech študoval hocičo, jadrovú fyziku, musel mať nejaký ekonomický predmet, musel vedieť svoj nápad predať, vedel ho ochrániť a takisto ho vedel nejakým spôsobom nadizajnovať. Na Slovensku sa nám stáva to, že sa extrémne špecializujeme takým spôsobom, že proste nám uchádzajú niektoré všeobecné vlastnosti, ktoré proste k tej ekonomike dnešnej, ktorá je veľmi konkurenčná, proste chýba. To znamená, že podľa mňa špecializácia je v zásade pre mravce, že ten jeden mravec chodí s tým jedným, akože s tou paličkou a tak ďalej a nemá inú funkciu, ale človek v 21. storočí by mal mať schopnosti aj niečo predať, aj niečo si nadizajnovať, alebo minimálne vedieť, kto to nadizajnuje, respektíve uznať dôležitosť toho dizajnu, hej? A to je jako ta věc. A jenom co k tomu můžu dodat je, co si myslím, že se tady neděje a co by se mělo dít, je právě to, že člověk, který má biznisový vhled a který má biznis a který je podnikatel, tak by měl uznat, že jsou tady lidi, kteří rozumí těm technologickým věcem víc než on a měl by za nima přijít, měl by jít na univerzitu a zeptat se, jak byste jak byste tenhle problém, který tady vidím, řešili technologicky vy a ne abych já vám řekl, jak bych ho řešil já. To si mi nahral na jeden... Áno, sekundičku. To si mi nahral na len jednu takú záležitosť, že Robert, keď príde za vami firma a povie, chce niečo od vás vyriešiť, ako sa k nemu postavíte? Tak otázka je, že čo chce vyriešiť, to je prvá vec, potom budeme hľadať odborníka pre danú tému, teda ideme na to pracovisko, ktoré sa niečím podobným zaoberá a teda otázka je, či to vieme vôbec vyriešiť, to je druhá vec.
Ale predpokladám, že nájdeme ľudí, ktorí sú aspoň tematicky blízki a vedia sa zahryznúť a vedia už ísť tým smerom. Nie všetky veci samozrejme vieme vyriešiť, ale väčšinou spolupráca s praktickými firmami sa musí budovať dlhodobo, lebo dnešné technické a technologické riešenia sú dosť komplikované, takže tam treba mať naozaj pripravenú celú tú škálu rôznych možných riešení, ktoré už vo svete sú známe a to chvíľu trvá, kým sa to zoštuduje. Ale dnešné samozrejme služby poskytujú naozaj rýchle vyhľadávanie, ale treba tomu rozumieť, čiže treba ísť do hĺbky viacej a to chvíľu vyžaduje čas. Preto je veľmi úspešné v spolupráci, keď navzájom tí ľudia o sebe vedia a už dlhšie vlastne si pripravujú, vypisujú aj témy diplomových prác do oblastí, ktorých vieme, že sú to firmy, ktoré potenciálne majú takéto problémy v hľadáčiku a možno nejaké riešenia sa im zídu. To je dôležitá, tá dlhodobá priama spolupráca. Ja chcem s tebou súhlasiť a vrátim sa na začiatok tej debaty jedným presným príkladom, čo sa stal nám ako keby na univerzite. My sme v rámci semestrálneho projektu robili produkt, ktorý je teraz veľmi podobný jak Dropbox, čo je niečo jak firma, ktorá sa snaží byť, alebo je aj taká veľká, no nie je taká veľká, ale na také niečo jak Facebook alebo Google a snažia sa byť naozaj taká veľká firma. My sme presne robili tento istý produkt, aj sme to spravili, ale vlastne keďže sme boli vtedy chalani, ktorí tomu až tak nerozumeli, nebolo tu žiaden taký ten startup svet a keby možno vtedy v rámci tých semestrálnych projektov neboli iba také, že odozdáš to, ale boli by tam aj možno nejakí investori a vedeli sa pozerať na tie rôzne projekty, ktoré robia. Nejaký skúsený človek možno z Ameriky alebo podobne by povedal, a toto vyzerá zaujímavo, že ten biznisový potenciál toho by nám tam docvakol a mohla by byť teraz z toho ďalšia úplne úspešná firma. Takýchto prípadov sa podľa mňa každý rok na každej univerzite s tými semestrálnymi projektami aj diplomovkami odohráva niekoľko. Čiže tam, keby bol vždy taký náhľad nejakých investorov alebo nejakých biznisových ľudí, ktorí by to vedeli zhodnotiť a posunúť ďalej, to by iba pomohlo. Podľa mňa. Super, takže ja tu vidím v hľadisku minimálne 3 rektorov veľkých slovenských univerzít, ktoré združujú podľa mňa aj 60 000 študentov, možno aj viacej. Takže urobíme stretnutie s SAPI a rektorov. Viem, že ste založili organizáciu, ktorá združuje výskumné univerzity a možno nájdeme spôsob, ako by slovenské inovatívne firmy si vedeli overovať svoje technologické nápady u profesorov kapacít, ktoré proste u vás sedia a skúmajú. Ja tu mám niečo, čo nie je veľmi pripravené, otázky z hľadiska, lebo normálne sa otázky kladú cez SMS-ky alebo teda cez systém slajdu. Je tu jeden pán, ktorý sa snaží už 10 minút položiť otázku, tak ja mu dám mikrofón, poruším scenár. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja nepoložím otázku. Ja len prispiem do tejto diskusie v tom, že ja som dlhoročný pracovník bol ministerstva školstva, práve v oblasti vedy a techniky. A môžem povedať, že práve Slovenská technická univerzita aj VUT Brno sú veľmi vynikajúce, ale tu je jeden problém. Totiž jednotlivé firmy, tu zbytočne budeme sa namáhať nejakým manažmentom a tak ďalej, ponúkať svoje produkty, ale tu ide nedôvera jednotlivých majiteľov firiem vložiť toto prostriedky, lebo neveria tomu, že to prinesie ako nejaký úspech. Ale poviem jeden príklad, že prišla firma americká, ON Semiconductors, a keď videli na Slovenskej technickej univerzite, čo vyvíjajú, aké úžasné veci, tak im zriadili aj výskumné prístrojové ako stredisko pri univerzite a dali im vyvíjať špeciálne ako produkty, ktoré nerobia oni bežne, ale robia ich takto. A to je chyba práve na VUT Brno, má lepšiu situáciu. To mám dobre ako informácie, že tam tie jednotlivé firmy prichádzajú za tými a vyhľadávajú ako tých ľudí. Čiže v Čechách je to o niečo lepšie. Čiže hovorím, že máme zatiaľ, bohužiaľ,
nie na úrovni dostatočné vybavenie ako tých, pretože tí zruční, všetko tiež tak, jak lekári, odišli do zahraničia. Nemáme, však kedysi v takých firmách boli PhD, boli aj proste graduovaní ľudia, ale teraz čo? Teraz nie je nič. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za názor. Ja si myslím, že sa to postupne mení a možno aj slovenské firmy už si nechávajú niečo na univerzitách vyskúmať. Máme tu firmy ako Quant, alebo Monogram, alebo Datalan, ktoré to robia. A podľa mňa otvorené hlavy ako pán rektor a ďalší iní, ktorí ho budú, dúfam, nasledovať, budú chcieť spolupracovať s týmito spoločnosťami. Niekto mi tu zúrivo kýva, neviem, čo sa deje. A OK, takže ako sa dá pripojiť ku našej organizácii internetovej ekonomiky? Je to iniciatíva, nie je to žiadna veľmi štrukturovaná organizácia, nemáme nejaké členstvo a rôzne porady a tak ďalej. Treba napísať na e-mail, ktorý nájdete na adrese www.sapi.sk, SAPI je, ktoré odvetvia môžu čerpať z úspechu internetovej ekonomiky. Myslím, že sme sa už o tom rozprávali, že internetová ekonomika už nebude a všetko v skutočnosti bude internetová ekonomika, ale pravdepodobne treba robiť prostredie na to, aby tá internetová ekonomika sa rozširovala a vlastne ovládla všetko ostatné. A už mi zmizli tie otázky, takže už sa necítim nútený ich až tak zložito čítať. Ivan, chceš niečo povedať? Krútiš tým mikrofónom, tak daj. No, ja by som sa chcel pridať k tej téme spolupráca vysokej školy a startupy ako také. Ja som párkrát bol na vysokej škole a som sledoval presne tie témy, ktoré sú témy seminárnych prác alebo obhajoby diplomových prác a bol som príjemne prekvapený, aké fakt veľké veci tí študenti tam riešia a niekedy mi príde potom až tak ľúto z toho, že oni si obhája tú prácu, tá práca ide niekde do šuflíka, oni sa zamestnajú niekde ako first line support v servisnej organizácii. Všetko to, čo získali na tej škole, to akademické vzdelanie, tie algoritmy, to celý ten odborný nadhľad, ktorý majú ešte čerstvo v pamäti, zabudnú len preto, aby prešli nejakým tým kariérnym rebríčkom a potom už ťažko sa im vracia späť. Z tohto pohľadu my budeme veľmi radi, keď aj my ako firmy sa naučíme oveľa lepšie spolupracovať s tými vysokými školami a budeme lepšie konfrontovaní s tým, čo vlastne tie vysoké školy nám vedia ďalej ponúknuť. Ale ešte viac by som sa chcel pridať k tomu, keď sa pracujú už tie projekty, ako ste spomenuli, že už aj to vzdelávanie je projektové, takže naozaj skúsiť tomu pridať ešte nejaký ten edge a domyslieť tam aj tú koncovku, ako tento nápad nebude len pre to, že tá ročníková práca, ale že OK, a na čo to bude dobré vo finále a poďme to domyslieť ešte ďalej. Super, Robert, takže kedy STU a potom ostatní sa rozbehnú medzi podnikateľský inovatívny sektor a povedia, že ty si špecialista na to, ty na to, poď nám to učiť na škole, keďže máš pravdepodobne univerzitný titul a zároveň kedy ich budete za to, že lákajú vašich študentov a na vašich pôdach si zakladajú s nimi firmy, kedy za to skasnete, aby ste zlepšili to vzdelávanie. A teda nehovorím, že je zlé, ale pravdepodobne učiteľ, ktorý zarába 1000 eur a ktorý má učiť tých ľudí, ktorí majú nástupný plat 2000 eur, asi nie je až tak motivovaný. Nejakú ľahšiu otázku si nemal položiť. Neviem kedy, v dvoch vetách, máme len 10 minút. Poprvé, všetci študenti sú úspešní po skončení. Ako my máme teda tie signály, že sú. Viacerí z nich pokračujú v tou témou a idú na trh. Viacerí z nich sú aj tu, viac ich je, musím povedať, v avióne, takže aj tam vidíte niektorých, dokonca so svojimi vlastnými privátnymi sieťami a podobne. Niektorí v Afrike zabezpečujú spojenie do odľahlých dedín a tam im poskytujú internet. Aj bez spojenia vlastne poskytujú spojenie, také zvláštne a tak ďalej. Tuto máme nejaké medicínske, zdravotné, fitness a podobne. Čiže takýchto vecí je viacero. A to, čo by sme chceli a využiť práve tých skúsenejších, ktorí už preskákali ten startup aj predaj, aby pomohli tým ďalším možno desiatkám tímov mladých, aby mohli ísť von. Ešte by som
poznámka, s vybavením laboratórií to nebude už až také zlé. Investuje sa zo štrukturálnych fondov práve do vybavenosti vysokých škôl. V Bratislave aj Univerzita Komenského, aj Slovenská technická univerzita, aj Slovenská akadémia vied, s ktorou spolupracujeme, zapájame ostatné školy, takže myslím si, že je to na dobrej ceste. A spolupráca s praxou podstatne dynamickejšia je v IT segmente ako v tej klasickej, ale aj tam chcem povedať, tento týždeň bol u nás predstavenstvo Volkswagenu, Slovakia, takže aj tam bude ešte ďalšie prehlbenie, hoci už teraz sú tam dobré väzby a tak ďalej a pokračujeme ďalej. Takže štrukturálne fondy pomohli, máte veľa vybavenia, už teraz len nájsť najlepších študentov, spolupracovať s firmami a internetová ekonomika frčí aj s vašou pomocou. Tak som to Internetová ekonomika nepotrebuje veľké investície, to je jej výhoda. Potrebuje hlavy a tie máme, takže hurá. Ako vo vedení, hej? Vo vede. Štrukturálne fondy tomu pomohli, ale nevyriešili to. To stále nestačí, ten veľký dlh je stále tu. Investujeme nielen do laboratórií, ale aj do prostredia, čiže zlepšuje sa ako budovy a tepelné úniky a tak ďalej, čiže tam by sme do budúcna získali zdroje. Takisto internáty sa zlepšujú, lebo aj žiť potrebujú mladí ľudia. Všetko sa snažíme posúvať tak, ako treba. Jak sa hovorí na východe, zrobili ste tak, že by dobre bolo, hej? Dobre, takže Google, záverečné slovo? Jenom chci říct, aby jsme nekončili tak pesimisticky. Mám pocit, že Slovensko je v mnohem na tom velmi dobře, co se týče exportu do zahraničí. My to vidíme jako v rámci Google, kdy umožňujeme vlastně těm firmám, aby třeba inzerovali a aby prodávali třeba svůj software a cokoliv dalšího do zahraničí. A tady na Slovensku je to záležitost, která je mnohem větší míře než v mnohých jiných okolních zemích. A dokonce bych si typl, že je to tady lepší než i v České republice. Počujete? Jsme lepší jako Česi? No, rozhodně. A tak. Díky. Super, tak teraz ste počuli optimistické slova. Naozaj, a toto som chcel, aby to bolo počuť. Slovenská internetová ekonomika rastie oveľa rýchlejšie ako iné krajiny. Slovenské firmy svoje produkty exportujú aj prostredníctvom internetu oveľa agresívnejšie, tým pádom prekonali rôzne krízové obdobia a myslím si, že čím viacej budeme toto prostredie podporovať, tým viac sa bude tvoriť zamestnanosť, budú peniaze a Slovensko bude konkurencieschopné. To je moja záverečná reč a teraz ešte vy dvaja, chalani. Chceš ísť prvý? Za mňa k tej slovenskej internetovej ekonomike je povedať iba toľko, že naozaj je to ekonomika, ktorá, respektíve startupy alebo podnikanie v tomto druhu ekonomiky nepotrebujú až tak veľa peňazí, potrebujú hlavne tie hlavy. Na Slovensku je to stále ekonomika, ktorá je pomerne mladá, ale respektíve ten startup scéna sa tu vytvorila 2-3 roky dozadu. Takže to najlepšie máme stále pred sebou a teším sa iba na svetle zajtražky. Treba povedať, že slovenská startup scéna, a to je znova trošku špeciálne na Slovensku, je, že drží spolu, robí spoločné akcie, spoločne sa organizuje a ešte nedá mi jednu vec nepovedať. Spoločnosť Neology a Sova a ľudia, ktorí sú tu zastúpení, podporujú niečo, čo sa volá Noc výskumníkov, to teda niečo, kde tie nápady vznikajú a kde sa vzdeláva, ale zároveň bude ešte jedna akcia, ktorá bude 22.11., teda 22. novembra, ktorá sa bude volať Startup Awards. Bude to tu nedaleko v DPOA divadle, kde budú najlepšie slovenské startupy súťažiť o najlepšie ceny alebo strašne sexy ceny a keď chcete, je tam len 400 miest a už teraz sa skoro vypredáva, takže snažte sa informovať o to. www.startupawards.sk. Ivan, dávaj posledné slovo a už si dáme len ruky a ideme z hľadiska, lebo to už sa začínam báť. No dobre, takže my si len zaprajme si a ja nám všetkým prajem, aby sa nám darilo, aby sme tie nápady stále mali. Slovensko má tú výhodu, že je tak malinké, že ak chce človek prežiť úspešne, tak musí exportovať. Google nám v tom pomáhaj. A týmto by som to vlastne asi zakončil a jednoducho každý, kto máte nejakú chuť sa do niečoho pustiť, poďte do toho, poradte sa okolo seba, poradte sa
s nami, v Neology, s každým. Prídite si pozrieť iné ďalšie projekty na Startup Awards v novembri a myslím si, že každý z nás na to má, aby sme spravili dieru do sveta. Ďakujem veľmi pekne. Vy ste výborný chlap, ďakujem.